Až doteraz sme si mohli myslieť, že najväčším nebezpečenstvom, ktorému čelíme, je korupcia, je štát unesený oligarchami a mafiou a je prepad dôvery v právny štát. A dnes, po tlačovej konferencii premiéra Fica, už vieme, že to nebezpečenstvo je oveľa väčšie. V momente, keď premiér použil hrozbu Georgea Sorosa, ktorý údajne má pripravovať prevrat na Slovensku s prezidentom Kiskom, tak vieme, že ide o samotnú podstatu demokratického zriadenia na Slovensku. A vieme to preto, lebo rovnakú hrozbu používajú premiér Orbán v Maďarsku, alebo poľský de facto vládca Kaczyński, alebo diktátori po celom svete a samozrejme ruská propaganda a dezinformácie a slovenskí fašisti. Dnes nebojujeme už iba proti Ficovej vláde, alebo proti mafii, ale bojujeme za zachovanie liberálnej demokracie na Slovensku. Teraz je veľmi dôležité nesadnúť Robertovi Ficovi na lep. To, čo sme videli, bol záchvat zúfalstva a snaha vybičovať emócie ľudí na Slovensku, aby sa odvrátili od skutočných problémov, ktoré on sám predstavuje, a aby zmenil tému. Nesmieme to dopustiť. Ľudia už vyšli raz do ulíc a mali by ísť znovu. A už tentokrát za liberálnu demokraciu, za to, že chceme patriť do slobodnej a civilizovanej Európy a za to, že si nenecháme naďalej unášať štát ľuďmi, ktorí sú ochotní vytiahnuť akúkoľvek kartu, aj takú, ktorá je potriesnená krvou, len kvôli tomu, aby si zachránili vlastné zadky.